Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Začíname novú sériu, kde sa budeme venovať Angularu 4. Angular 4 nie je kompatibilný s Angularom 1, ktorý má aj názov Angular.js. Na prácu budeme využívať online editor menom Stackblitz. Tento online editor Stackblitz, s ktorým sa dá pracovať aj offline, je založený na ID VS Code od Microsoftu a zatiaľ môžeme v ňom vytvárať projekty pre Angular, React a Ionic. Tak začneme vytvárať projekt pre Angular. Angular to je framework, ktorý nám umožňuje vytvárať jednostránkové aplikácie. Ako vlastne to všetko funguje? Keď si pozrieme index.html, tak ten súbor je takmer prázdny. Je tu jediná značka, ale keď si pozrieme zdrojový kód stránky, tak vidíme, že je úplne zaplnený. No, ako k tomu došlo? Všetko sa začína s týmto súborom. Hlavným súborom TS je koncovka pre TypeScript. To je typová nadmnožina JavaScriptu vytvorená Microsoftom. Tento súbor main TS zavádza modul app. Ten modul app sa nájde v priečinku app v súbore app modul. Priečinok app v súbore app modul. Tu sa deklarujú dva komponenty, ale ako prvý sa zavádza app komponent. A ten app komponent sa nachádza v tomto súbore. Tu sa určuje pre ten komponent selector myApp. No a tým sa ten kruh uzatvára. To myApp máme tu. Neskôr si ten náš program trochu upravíme. Komponent ahoj vymažeme. Musíme pomazať aj ďalšie veci, pretože teraz ten komponent neexistuje. Tak vymažeme importovanie toho komponentu aj deklaráciu komponentu. Vždy, keď nejaký nový komponent vytvoríme, tak ho musíme zadeklarovať v tomto súbore s modulmi. Musíme ho naimportovať a potom zadeklarovať. A ešte zmažeme pozostatok toho komponentu hello. Teraz to máme, ako keby tu vôbec nebol. Teraz upravíme koreňový komponent. Čo je to vlastne komponent? Komponent si môžete predstaviť ako inteligentnú HTML značku, ktorá má okrem svojho obsahu aj vzhľad a logiku. Ideme najskôr upravovať, čo v tom komponente bude. Môžeme to úplne zmazať a využijeme Bootstrap. Môžeme si ho nainštalovať medzi závislosťami a medzi externými zdrojmi. Nájdeme si Bootstrap, stiahni. Bootstrap to je CSS knižnica. A využijeme Content Delivery Network a skopírujeme si tú adresu. Využívame verziu 4.0.0 beta. Bootstrap máme pripravený a ideme písať náš komponent. Budeme tam mať základný prvok div. A dáme tomu prvku div triedu karta. V tej karte bude ďalší div a bude to div s triedou a
tabulička. Pozadie dáme info. V tej hlavičke potom niečo napíšeme. Budeme to písať dynamicky. Tak prejdeme do TypeScriptového súboru, kde vytvoríme nejakú premennú. Dáme jej meno hlavička a bude to programovanie sietim. No a keď chceme túto premennú dostať do komponentu, tak použijeme tzv. Reťazcovú interpoláciu. Použijeme množinové zátvorky dvakrát a napíšeme tam meno tej našej premennej hlavička. A vidíme, že sa tam objavil ten text. Pomocou triedy text center to vycentrujeme, ten nápis. No a teraz pridáme telo tej karty. Takže trieda. Karta telo. A v tom tele bude vložený ďalší div. Striedov tam si to naformátovať, takže trieda bude karta text. A ten text bude tiež získaný dynamicky, takže prejdeme do app component ts a vytvoríme si tu ďalšiu premennú text. Text bude angular 4 a stack blitz. Vidíte, že nič nemusím ukladať. Tu získame prístup k tej premennej text a môžeme dať tiež ten text do centra. Môžem si to ešte premenovať. Nazvem to Angular 680. To je číslo videa v sérii Programujeme s Yetim. Tým sa to automaticky uloží. Ešte môžem zmeniť aj popis. Video zo série Programujeme s Yetim. Tým uloženým projektom sa potom dostanete cez ikonu. Samozrejme, musíte byť prihlásení. Ja som sa prihlásil cez GitHub.